Vyzval som majiteľa, ktorý si chce predávať svoju nehnuteľnosť sám. Prečo by ste nemal predávať so mnou? Ak ma presvedčí, darujem mu 10 000 eur na marketing jeho nehnuteľnosti. Neodchádzajte. V poslednej časti videa vám ukážem konkrétny prípad, kde sme predali nehnuteľnosť za viac, ako očakávali predávajúci, a k tomu z prvej obliadky. Prečo by som mal predávať nehnuteľnosť s vami a nie vo veľkej realitnej kancelárii, ktorá má za sebou stovky klientov a má viac skúseností ako vy? Vždy jednu nehnuteľnosť predáva práve jeden maklér, nie kancelária. Ja mám taktiež za sebou stovku predajov, úplne rovnako ako maklér pracujúci vo veľkej kancelárii. Dokonca na mojej stránke si možné pozrieť na mape, kde a čo som už v minulosti predal. Aj keď som jednotlivec, mám za sebou tým ľudí. Marketéra, hypošpecialistu, účtovníka, 4 kreatívcov, 2 právnikov, to je 9 ľudí, ktorí so mnou úzko spolupracujú na každej jednej nehnuteľnosti, ktorú predávam. Ja tvrdím, že vo výsledku sa o vašu nehnuteľnosť stará o mnoho viac ľudí ako vo väčšine veľkých realitných kancelárií. Prečo by som si to nemohol predávať sám? Mohol, a prečo nie? Dokonca, ak mi zavoláte, tak vám rád s tým pomôžem. Samozrejme je oveľa efektívnejšie, keď danú činnosť vykonáva človek so skúsenosťou a hlavne vedomosťami. Treba sa však pripraviť, že ak by predávajúci chcel predávať podobným spôsobom, ako predávam ja sám, musel by investovať do techniky a reklamy sumu prevyšujúcu moju províziu. Spýtajte sa prosím sami seba. Poznáte trh? Viete správne ohodnotiť svoju nehnuteľnosť? Ovládate kompozíciu a máte cit pre tvorbu fotografií a videí? Viete pracovať v programoch na ich úpravu? Viete si napísať zmluvu sám, prípadne odkontrolovať jej správnosť? Viete a poznáte postup, ktoré úrady a kedy treba navštíviť a čo tam vybaviť? Ako by ste postupovali, keď chce platiť kupujúci v hotovosti a ako keď berie úver? Nebojíte sa, že vás niekto podvedie? V neposlednom rade vám šetrím to najcennejšie, čo máte. Váš čas. Čas, počas ktorého chodíte do roboty, zarábate peniaze a vo voľnom čase máte čas na oddych a vašu rodinu. Prečo je vôbec dôležité inzerovať na sociálnych sieťach, keď máme na to špecializované portály? Pretože ľudia trávia len zlomok svojho online času na špecializovaných portáloch. Keď sa nadchnú pre kúpu nehnuteľnosti, samozrejme ich najprv napadne ísť práve tam. Niečo si pozrú, absolvujú pár obliadok a keď nenájdu niečo podľa svojich predstav, tak ich záujem logicky upadá. Po prvom preskúmaní trhu je prirodzené, že nebudú navštevovať portály každý deň. Majú svoje pracovné a aj osobné povinnosti. Prípadne ich chceli zavolať na ten váš inzerát z portálu, no niečo ich vyrušilo. Nebolo by super, ak by im ten inzerát pripomenula sociálna sieť? Využitím sociálnych sietí sa však dostanete k širšiemu okruhu ľudí, ako je na portáli. Proste sú tam aj ľudia, ktorí plánujú kúpiť byt, dom či pozemok o pol roka, rok, alebo dokonca o 2. Tí určite nechodia každý deň na portál. Prečo by to robili? Však o rok tam už väčšina ponúk vôbec nebude. Predal som napríklad rodinný dom vo Viničnom z prvej obliadky práve takýmto klientom. Mali na ceste svoje druhé dieťa a dom plánovali tak o rok, o 2. Videli moje video na sociálnej sieti a museli ten dom mať i hneď. Tento príbeh sa mi už niekoľkokrát úspešne zopakoval a obzvlášť to platí pri domoch, drahších a nevšednejších nehnuteľnostiach. Základné pravidlo pri predaji vašej nehnuteľnosti: neexistuje dostatok ľudí, ktorí by sa mali o nej dozvedieť. Ak by sa dalo, nech o tom vedia aspoň všetci a tak 3-krát. Propagáciou cez sociálne siete oslovujem aj rodinných príslušníkov, kamarátov, známych kupujúcich. Týmto potom poľahky zazdieľajú. Keď vravím propagácia na sociálnych sieťach, tak si pod tým prosím netreba predstaviť, dám jeden príspevok na svoj profil a čakám. Však na váš profil nechodia ľudia s cieľom nakupovať nehnuteľnosti. Je potrebné zaplatiť 500 a viac eur do dobre vyzerajúcej reklamy a tá tiež asi nebude zadarmo. Inak to vôbec nemá zmysel. Moja otázka pre vás. Čo na to poviete? Má to, čo som povedal, hlavu a petu? Máte nad čím uvažovať? Alebo je neustále realitný maklér to najväčšie zlo, ktoré ste v živote stretli? Tak a tento predávajúci aspoň šťastie uznal, že mám pravdu. Ak by som bol však na jeho mieste, chcel by som sa dozvedieť o mnoho viac. Preto som pre vás natočil ďalšie 3 videá, kde sa dozviete o mnoho viac. Máte ešte chvíľku? Tak si ich prosím pozrite. Linky nájdete v popise. Nezabudnite na like a na odber.